pretože už je tu nachystaný spevácky súbor Slavíček. No, tak som to skoro. Takže, ktorý nás uvedie do tejto slávnostnej atmosféry. Ostatné prezradím potom. Takže, spevácky súbor Slavíček. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne speváckému súboru Slavíček. A teraz, milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na otvorení dnešnej výstavy autorky Radostiny Doganovej. Úlohy kurátorky sa ujala Ksenia Lepichová. Teraz je to najjednoduchšie, čo mám najradšej z tohto celého. Odostávam mikrofón. Dobrý večer, prajem. Maliarka Radostina Doganová patrí k početným zahraničným absolventom ateliéru malby profesora Jana Bergera na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. Zo svojej vlasti z Bulharska si priniesla životné nastavenie, pocitovú a tvorivú výbavu, dnes už po rokoch strávených na Slovensku, prirodzene premiešanú s podnetmi nášho kultúrneho priestoru. Ozveny minulosti a prítomnosti, do prírody vpísané spomienky, zážitky a predstavy sú stálou témou Radostininej tvorby a teda aj témou výstavy Premeny. Krajina ako synonymum emócií sa stáva komplexným programovým východiskom. Objavuje sa v niekoľkých opakujúcich sa polohách a výrezoch z prírodných scenérií. Jednou z nich, bez poredia dôležitosti, sú šíre polia slnečníc okolia rodnej Varny a analogia ich príbehu s inými životnými osudmi od rastu a krásnych zdvihnutých hlav otáčajúcich sa za slnkom, cez postupné skláňanie sa a neodvratné odchádzanie až po vysušené strnisko. Ďalšiu predstavujú konáre, ich pamäť, úžernatosť a tvár s charakteristickou skladbou a kresbou. Inou témou sú hory okolo Sofie alebo tráva poddávajúca sa vetru a vzdušným vírom, či v týchto chvíľach často skloňovaná rieka Dunaj. Nielen skutočná, ale i mentálna spojnica medzi oboma maliarkynými krajinami fascinuje pohybom, vždy inou hladinou, farbami a štruktúrami. Všetkému dominuje dolce vita, oslava a radosť do života. Radostina má svoje doganovské postupy. Do malby sa vkladá postupne. Začína malým štecom a krátkými ťahmi. Hovorí, že čipkuje. Dáva jej to priestor a čas na premýšľanie o ploche, farbe a rytme. O tom, ako zachytiť svoju predstavu. Postupne sa uvoľňuje, na ďalšom plátne pracuje širším štecom a väčším rozmachom. Pôvodný obraz stráca reálne kontúry a miesto zobrazenia krajiny nasúkuje impresia, kompozične rozviatá po celej ploche. Na záverečnom
plávne zradu. Už uchopí obraz ako celok. Nerozmýšľa, len maluje. Posúdnosť v malých sériách je pomerne frekventovaná metóda. Pre radostivu je však primárne, že v procese objavuje svoju štvrtú tvorivú dimenziu, ktorej maluje úplne slobodne, tak ako vníma, cíti a dýcha. Jej spôsob malby je prekračovaním hranice medzi portrétom krajiny a abstrahovaným pojmom. Cesta jednosmernej transformácie abstrakcie. Nejedná sa teda o popretie vonkajšej skutočnosti, ale o prienik k jednoduchším vrstvám, k súhre hmoty a energie, k súhre pocitu, štruktúry a farby. Reálna krajina ako východisko dáva záverečnej abstraktnej forme výraz, skladbu, dynamiku a silu. Ale tá je tiež ozvenou skutočnej farebnosti. Prechádza tým istým vývojom oslobodzovania sa od reality, je výrazná, expresívna, z rozpoznateľne bulharskými géniami. Keď sa radostina v úvodzovkách vymaluje zo silných farieb, potrebuje spraviť aspoň jeden obraz v takmer monochromných polohách. V spôsobe malby obdobne osciluje medzi lahučkou, transparentnou lazúrou a pastoznou hmotou. Výstava Radostiny Doganovej s titulom Premeny odhaluje presvedčivé krédo malby a autorský program, v ktorom každý dotyk štetca má svoj význam a v ktorom je každý deň spojený vždy s novou snahou o dobrý obraz. Ďakujem vám za pozornosť. Ja ďakujem Ksení Lepichovej, ďakujem jej nielen za to, že povedal pekný pár slov o autorke, ale hlavne za to, že veľmi zodpovedne mal som tú čest byť pri nej, keď inštaloval túto výstavu a rozmiestňoval jednotlivé obrazy a povedal jednu peknú vetu: nechajte ma, ja si tu viem tak chodiť a sa na to premiestňovať. A ona skutočne chodila s tými obrázkami a toto je výsledok. Takže ďakujem ešte raz. Ja som sa opýtal autorky, či by niečo rozprávať. Ona, že áno. No, kto ma pozná, vie, že nezvykne mlčať, tak musím aj ja niečo povedať. Ja sa chcem poďakovať všetkým, milí priateľom, hostiam, vážená pani veľvyslankyňa, pani Gareva. Ďakujem, že ste dneska prišli, že ste tu so mnou v tejto slávnostnej chvíli. Ďakujem pani Ksení Lepichovej. Nikto nič lepšie a nič vystydnejšie teraz nemôže napísať o tejto výstave ako vy. Naozaj bolo pre mňa potešenie pracovať s vami. A ešte by som chcela povedať pár slov po bulharsky, lebo pred 2 rokmi, keď som otvárala výstavu v Bulharsku, som si uvedomila, že ja svoje výstavy otváram i v cudzom jazyku, takže dovoľte mi, aby som povedala aj pár viet po bulharsky mojim kamarátom. Искам да ви благодаря, че сте тук с мен, мои приятели, че ви има, че ми помагате. Да благодаря на цялото си семейство, на съпруга ми, на баща ми, че ми помогнаха да реализираме тази изложба, на всички, които взеха участие в организацията, на директорът на Българското училище госпожа Цветелина Генчева, на нашите прекрасни момичета. Благодаря ви, че сте тук, за да има моята малка духовна България и Словакия. Дякую.